dobrý deň. Takže práve ste od nás obdržali elektrickú motorku a ukážeme si, ako ju poskladať. Takže budeme k tomu potrebovať šrubovák. Dostali ste od nás takúto omaľovanku. Všetky diely si rozložíme. Dobre, takže v prvom rade si postavíme volant. Nasunieme na volant blatník. Takže namontujeme prednú masku. Prednú masku držia 4 šrouby. Predné sklo. Dobre, čiže keď máme poskladaný volant, možno ho zapojiť na motorku. Prvé zapojíme konektor. Nastrčíme volant na motorku. Čiže vložíme volant na motorku s tým, že musí ísť aj hneď palubná doska. A zo spodnej časti pôjde podložka a matica. Vložíme koliesko v prednú časť volantu. Dávame podložku a maticu. Takže teraz si poskladáme zadné kolieska. Prvé nastrčíme os. Tak pôjde motor. Koliesko s pohonom. Podložku. Čiže teraz musíme nahodiť disky. Dobre, čiže teraz si zaskrutkujeme držiak na kufor motorky, ktorý sa skrutkuje znútra. Takže teraz kufor nasunieme na zadnú časť motorky a priskrutkujeme zo spodu. Skrutkami pridržíme blatník z jednej strany aj z druhej strany. Zapojíme spätné zrkadlá. Priskrutkujeme. Zapojíme plusový kontakt batérie. Motorka nám hneď naštartovala. A taktiež kontakt na motorček. Následne sedadlo. Takže máme poskladanú túto motorku a možno sa vám zvýšili niektoré diely ako skrutky, podložky, je tam aj plastová podložka. Vždycky pribaľujeme k týmto motorkám tieto diely naviac, ak by sa vám počase niečo poškodilo alebo stratilo.